Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie nové video, tentokrát čalátenie v hre Osiris New Dawn. Dúfam, že to pečalo dobre. Je to v podstate Osiris, neviem čo to je Osiris, ale nový deň, nové ráno. Viem, že je to niečo ako Subnautica, len na planéte. Čo znie celkom dobre, má to multiplayer, single player, option, som dal všetko na maximum. Pekne, toto sa mi páči, že tu ukazuje, že kde čo je na klávesnici. A vôbec som to nehral. Videl som jedno video, že asi o čom to je, takže troška si v tom zašalátime a uvidíme, jak nám to pôjde. Je to Early Access, cena je asi 22 eur na Steame, je to v popise videa presnejšie. Aj linka, že kde sa to dá kúpiť, teda priamo na Steam. Vravím, je to Early Access. Záleží na vás, či to chcete investovať peniaze, či to vôbec niekedy skončia. Tak ako napríklad Subnautica, napriek tomu, že dostáva pravidelne updaty, vydanie plnej verzie je v nedohľadne. Z Early Access, čo si pamätám, jedine Kerbal Space Program vyšiel do verzie 1. OK, máme na výber UNE, to je United Nation of Earth, Spojené štáty, alebo Spojené národy, Zeme, Outlanders. Na výber máme možnosť jedine vedca. Outlanders, momentálne v tom asi žiadny rozdiel nebude, len v farbe našeho skafandra. Dajme si UNE a pozrieme sa na Customize. Budeme oranžový, aby nás bolo ľahko vidieť. Zelený? Nie. Nech sa to zaseklo. Mne sa zlako na chvíľku. Bielý. Máme šedý. Detaily budú biele a svietiť budeme modro. Meno? Samozrejme, Vlado Portos. Tadá! Planéta Proteus 2. Universe Osiris. Asi necháme všetko na pôvodnom. To je prvýkrát, čo to púšťam, takže neviem presne, čo robím. Dúfam, že všetko bude v poriadku. OK, nejak dlho sa to načítava. 17%, môže to len generuje mapu asi. A okej, už to ide, super. Deň prvý. Tam je nejaká veľká tarantula, okej, nope. Mám. Čiže to stalo. Suit Breach. OK. Čo teraz? Čo mi to ešte bliká? A hore, M-ko. Use patch tape to fix Suit Breach. Patch tape je na trojke. Takže ideme... Jak Matt Damon, zalepíme si... OK, zalepili sme si helmu. No by som chcel vidieť, že ak to pretiahne cez helmu, aby som to taký pás, že by som nič nevidel cez polku. To by bola sranda. A večkom... Aha, to je tutoriál, no dobre. Večkom si pozrieme kamery. Otáčam hlavou, to je pekné. M... Find Survival Kit. Inflatable Dome, Ammo Box, Survival Kit. Tam sú kurť nejaké veľké tarantuly. Prečo ešte mám? Multitool. OK. Kladívko. A štyrka je mapa. F open survival kit. OK, tak to sa to otvára. Baked potato. Aha, tak to je... Dá sa zobrať nejak tečko? Nedá ako... Že prehodí všetko. Take all. Tak. OK, máme čo tu máme. Bandáž, zrejme keby nás mali niečo... ...ožužľalo. Potom... Medkit, keby nás niečo veľmi pokúsalo. Tu asi jedlo, jedlo... ...a voda. Structures. A videl som, že sa dajú stavať...
základne, takže na to sa teším. Vyskúšame. Utility to sú... Utility to tak lightsaber. Teda hviezdny meč, či jak to bol svetelný meč. A to je nejaký beacon. Aha, to je niečo podobné, jak v Subnautica, že vyhodíte a bude... Čo to je také čierno? What the fuck? Čo to je? To prechádza ten asteroid cez svetlo, cez slnko? Oh, to je cool! Takže čo máme urobiť? Find a ammo box. Ammo box? To bolo tunak. OK, open ammo box. Ohohohohoho! Jak to vybavíme? Tak, nie? Chcem nie nič dať? Vymením pásku za assault rifle, tak. Johohoho, hneď sa cítim lepšie. Dobre. Find inflatable dome. To bude toto. Pick up. Dobre, máme. Teraz to máme postaviť. Jak to postavím? Ops, to som nechcel. Ale videl som tam, že build. Čekať. Build. Aha. F-kom to potvrdíme, C-čkom to zložíme a týmto to budeme točiť. Tak dajme to nejak vchodom k sebe. Aha, musím to držať, potom to bude mať viacej života. Zajímavé. Jeeee! Čo je tento robot? Haló? Počkaj, safe inside inflatable dome. Aha, takže to je vlastne... Ako, no jasne, tu je posteľ. Okej, okay, teda tu vložíme. F-ko aktivujeme. Výborne! Savili sme hru. Máme nájsť minerály. Jak sa zatvára? Same? Same. Aha, dobre. Máme nájsť minerály a... urobiť si... huď, alebo forč, alebo čo to bolo. Chcem ísť k tomuto. Počkaj, tak to sa beží. Stay, follow, flank left, partner repair. Cool. Dáme, že follow. Nikde s nami. Tak poď. Toto vyzerajú ako minerály. Počkaj, niečo mi tu uniká. 91, 92... A keď bežím, tak dole v strede mi beží kyslík. Aha, okej. Okay. Spaceo... Ale ja letím. Počkaj, ukáž tú mapu? Kameru. Uíí, som Iron Man! Super, to sa mi páči. Môžeme také lepšie skoky robiť. No, toto bude alumínium. OK, ja to z toho dostanem. Počkaj, mal som multitool. A, multitool ne. To nič nerobí. Čo tak... Chisel. O. Jo! F pickup. OK, poď sem. Tak. Ja mačkám Ečko miesto FK, si to budem musieť potom prehodiť. Kde to máme? Toto som potreboval. Kam to uletelo? Tak, tu je ďalšie alumínium. Tak poberme všetko. Zaujímalo by ma, že koľko môžem odniesť. A taktiež by mohli dať nejaké lepšie intro troška, také jak bolo v Subnautica. Keď si budem to asi moc porovnávať so Subnautico, tak skúste to nejak vydržať. Čo bolo tu nejak vedľa? Niečo zelené. Plutónium. OK, neviem, či by som sa k tomu mal približovať. Veď len radioaktivita je radioaktivita. A čo, nevadí. Zdá sa, že nás to nezabíja. Je ďalšie? Nie, to som teraz rozbil. Aha, tam je ďalšie plutónium. A tam je nejaký ďalší matrož a nejaká... korytnačka. Ten pavúk teda ma nenapĺňa moc
bezpečným pocitom. Flank right. Je to, že by si aj niečo odniesol, alebo tak? Počkaj. Nie, je to iba môj inventár. 143% weight capacity. Asi som preťažený. Ale... Aha, má to efekt. Nemôžem bežať i tak rýchlo. No, počkaj. Čo potrebujeme na Forge? A jak sa to stavá? Structures... Utility... Tu tam to tuším bolo. Forge. Potrebujeme Iron, Titanium... A Plutonium. Titanium a Iron. Počuj, neviem, že zloženiem Titanium a Iron. Asi niekde hentam, ale som dosť preťažený. Tej kolikančke sa mi moc nechce ísť blízko. Neviem, či žerú meso, alebo... Alebo čo, pretože... Je tu nejaká... Fauna. To je led. Led. Iron. Iron, to potrebujeme. Budem musieť si vyhodiť nejaké veci, lebo som preťažený. To je teče pot. Znútra. Nič nevidím. Bože, aký si to zaprášené celé. Tečko. Patrol and repair. Aha. Budem musieť vyhodiť veci z inventára. Jak sa tu niečo vyhadzuje? Počkať. Skúšam, že jak to... split. Takto. Split a drop. Tu mám koľko? 140. Ťažký som. Drop. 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 OK, 77. Je to také zahmlené. Kam to mizne? A tu je to. Dobre. To by sme mali. Strašno... To mi to zdá, lebo je to také... Nič není v poriadku. Teče mi voda po predku, čo dáme Bčko. Môže prší. Prší? Neviem, ako to je s počasím zatiaľ. Čo sme potrebovali na tú Forge ešte? Počkaj. Utility. Iron, Plutonium a Titanium. Počujem, videl som niekde Titanium. Aluminium, to je Iron. Definitívne prší. LED. Stal sme nejaký preťažený. To je čo? Iron. Iron tam tiež nepomôže. čo je tento? Poďme opatrne okolo. Už sa rozvidnieva. To sa mi páči, to je lepšie. Mali si zobrať skôr pušku, lebo predsa len sme na nejakej divnej planete. Čo je toto? Tumbo. Kolitnečky sa volajú Tumbo. LED. Copper. LED. Iron. LED. Nie je to titanium niekde. Nebudeme sa k lokálnej... Nie. Aluminium. Ty čo pípaš? Pomeračej okolo. Nemôžem ani bežať. Musím niečo vyhodiť, lebo sa ťa to nedostaneme. Splitneme aluminium a vyhodíme. No, to je lepšie. Sa môžem pohybovať. Bude sa nám ľahšie utekať pred potvorami. Čo je to? Iron. Aluminium. Jak môže vyzerať titán? Titán mal byť taký šedý.
Tam máme domek, to nesmíme zabudnúť. Predpokladám, že titán by mal byť taký šedý. Toto? Iron, hej, to je čo zas? To je nejaký divný trilobit. Aha, aj tu je. Skelipod. Je viacej na sebe. Či sa pária, alebo čo? Poďme zatiaľ radšej okolo. Aluminium. Iron. Že by som tu nemal nikde titán po ruke, jak to urobím potom? Copper, iron. Tak, poďme vyššie. OK. Copper, iron, aluminium. Hej, reku, asi to budem musieť ísť hľadať. Nejak ďalej. Pobehujem tu už peknú chvíľku, ale titán som zatiaľ nenašiel. Zato som našiel takúto obrovskú kostru. Myslím, že je to kostra. Tam sú nejaké plyny. Ten tam to vyzerá na solárne články. A nejaký domek. Aspoň hen tam to. Ja neviem, či som... On totiž to, toto je online. A ja neviem, či som online u niekoho na serveri. Alebo... Som tu sám. Vôbec netuším. A rozmýšľam, že by som dobehol k tomu domčeku a pozrel sa, že čo tam je. Možno tam nájdeme nejaký schopný loot alebo niečo. A omrkol by som asi aj tie solárne články. A pri trochu šťastie sa nám podarí nájsť titán. Aj keď zatiaľ som vôbec nevidel nič také, čo by sa titánu mohlo podobať. Ten tam mi píše nalabo, že mám príliš vysokú teplotu na... mi bije srdce. Stop. A? Že by bol hento titán? Možno, že tie potvory už vymreli tu nákona, lebo nebol by som rád, keby sa niečo také veľké zožralo. Skúsme zbehnúť tu nejak dole, mrkneme sa, či to náhodou nie je titán. No by sme sa mohli... Čo je to? Bunmar kráter. OK. What the fuck? Shit! Utekaj! Ale nevydáva žiadny zvuk. OK. Ty brďo. Pekná potvora. Nevydával žiadny zvuk, čo je strašne divné. Magnézium, do prčíc. Magnézium. Možno nájdem späť náš barák, lebo ten je niekde hentam tým smerom. Už tu potulujem sa pekne dlho. Budem pozrieť ten domček. Som tu skovaný za skalou. A tam je celá základňa vzadu. Otázka, či tam niekto je, aby nás neodpráskol. Skúsme prebehnúť týmto polom. A dostať sa bližšie. No, medzi nami a základňou je tento pavúk. Crawler. Základňa vyzerá dosť zničeno. Prebehneme to na druhú stranu. Ejha, tu niekto predsa len bol, ale neprežil asi útok. Je to tu úplne zničené. Neviem, či sa to dá opraviť, alebo čo, tu nejaký hangár, poďme sa pozrieť donútra. Počkaj, máme tu, že...
Multitool, to som ešte nepoužil zatiaľ. Ale neviem, čo to robí. Rozhodne sa s tým lepšie behá. Rýchlejšie, ako keď som mal pušku. Toto bolo asi záhrada. Ale všetko je tu komplet zničené. Hneď sa dá zobrať? Zobrať? Do toho buchnúť, ale nič sa nedieje. Myslím, že táto základňa to má za sebou. Tu predsa len niekto bol, nejaké kolonisti, ale asi podľahli okolným vplyvom. Spawn pozícia, kilometr hentým smerom. OK, dobré, teraz som si až všimol, že to ma vlastne ukazuje, že kam máme ísť. Ja som to snažil zapamätať, že kde máme základňu a našťastie nám to ukazuje, takže fajn. Vybehneme ešte sem, ale pozerám, že žiadny titán tu nevidím. Skúsim ísť opačným smerom domov a keď nejaký titán nájdeme, tak sa zase ozvem. Začína sa nám nejak stmievať, čo som prešiel omrknúť tieto solárne panely, čo sme videli. Tie vyzerajú byť celkom v poriadku. Otázka, či sa dá s nimi niečo robiť. Ani nie. Aspoň sa mi nezdá. Nič, budeme sa musieť vrátiť späť domov. Aj keď už je začína byť fakt tma. Wow, to je pekné vzadu. A tam je ďalšia planéta. No, začínam sa troška bať. Tam je nejaký materiál, čo to je? Alumínium. Alumínium. Oh. Tu bude tiež alumínium, no jasne. No, s titánium máme nejaký problém, ale musím povedať, že zatiaľ to je... Zahodol, že niekto za nami je. Zatiaľ to je celkom pekná hra. Chýbajú mi troška zvuky. No, počujem len svišťanie vetru. To je alumínium? Ne, to je kameň. Pohybujem sa pomocou trysiek, teda som zistil, že to je troška rýchlejšie. Dáme späť pohľad z prvej... No, náš domek je tým smerom. Ale ešte by som rád mrkol, či náhodou... Tu nie je nejaký matroš. To bez toho titánia sa nepohneme. Dúfam, že to nebude nutné pre všetko. Výrobu všetkého, lebo naozaj... Zatiaľ som nenašiel jediný zdroj. Čo to je? Niečo tam vybuchlo. Tu je taká plošinka. Začína tu byť ale riadna tma. A ja sa začínam poriadne báť. Ešte tomu začalo aj pršať. Aha. Nejaká prachová búrka v sakriš. Tu je čo? To je plutónium. Plutónia je všade kopec. A to už ani nevidím, že kam idem. O, sakriš. Skúsim sa dostať podľa šipky domov. Dúfam, že to nie je nejaký... jedovatý dážď, alebo tak, že nás to rozpustí za chvíľku. Kúrnik, tu je tma.
tu iba 300 metrov od domčeka. Snad to zmákneme. Jaculus. Oh shit, to je niečo! Fakt, to bol nejaký had, alebo čo to bolo vedľa mňa hneď. Je to, že to ukazuje na ten strom. Poďme preč, poďme preč. Bože, chcem ísť domov. To si ho vôbec nešimol, som myslel, že to ukazuje fakt na ten strom. Máme korytnačka, tie vyzerajú mieru milovne. Hej, tu máme ten domek, 160 metrov týmto smerom. Musím povedať, že zatiaľ ma nič nezožalo, okrem toho veľkého červa, ktorý po nás skočil. Ale tomu sme sa uhli. Berry tree. Aha, to bude asi jedlo. 80 metrov, tady to. Ale snažil som sa vyhýbať ináč všetkému, čo sa tu pohyboval. Ah, domček! Oh, poďme domov. Tak. Zmákli sme to. Počkaj, vypneme lampu. Dobre. Safe. Safe. Fuf. No nič, počkám do rána a potom idem hľadať to, ten titán. A či chcete vidieť ďalšie videá, nechám na vás. Napíšte mi do komentárov. Lebo predsa toto bolo šalatenie, čiže taká ukážka. Alebo návnada, či chcete vidieť ďalšie diely. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.